Ahoj priatelia, ahoj všetci, či už budúci alebo terajší priatelia, alebo aj keď sa nepoznáme. Obraciam sa na vás trošku netradične, takou malou prosbou. Ktorý ma poznáte možno že zo skupiny Mastriot, ale veľa z vás ma pozná možno aj zo skupiny Silband. V Silband máme jednu úžasnú babu, volá sa Slavka, s Gabim, s ďalším úžasným chalanom, majú malého Gabka. A v tom čase, keď boli posledné tohto ročné, čiže septembrové koncerty, nemohla ísť Slavka práve kvôli tomu, že má malého Gabiho. A prišla na záskok jedna úžasná, perfektná, zlatá baba a parádna muzikantka, speváčka, Euka Hajková. Pred pár dňami prebehlo asi všetkých správach na Slovensku, možno že aj inde, jedna dosť smutná udalosť, ako zhorel jeden byt. A ten byt v Košiciach, ktorý zhorel, ste mohli vidieť, ako šľahajú plamene, bol práve jej a jej rodiny byt, v ktorom žije. Sviatky radosti a pokoja, Vianoce, ktoré sa práve teraz blížia, v ňom bohužiaľ asi nebude vedieť prežiť, keďže je ten byt totálne zdevastovaný. Bola to jedna malá hlúposť, jeden takýto malý plamienok, ktorý spôsobil nenormálny požiar a tragédiu. Ukážme v nás tú ľudskosť. Ukážme v nás to pekné, čo by v nás malo byť, a prispejme jej, prosím. Ak chcete prispieť priamo na transparentný účet a vidieť, že vy ste prispeli, tak môžete sa obrátiť práve na toto číslo účtu a poslať tam, aj keď len euro, aj keď len 10, čím viac, tým skôr jej pomôžete. A ešte aj všetkým, ktorých táto tragédia zasiahla. A ja osobne, ako aj Boh, alebo je to vesmír, to niečo nad nami, to niečo nadpozemské, aj to vám bude vďačné. Ďakujem vám veľmi pekne a nebojte sa prispieť. Ja Euku poznám, hrám s ňou a viem, že tie peniaze budú v dobrých rukách a viem, že to fakt potrebuje. Ďakujem.